No, nové všetko možné, že som zmaturoval, prijatý som na vysokej školy napríklad, že už mám aj lepšie s kolenom, už konečne chodím normálne. A čo si mal za zranenie? Zranenie, mal som vyskočené jablčko, vyklbené koleno, natáhnutý krížny väz, natrhnutý sval, teda šlachu dušenčak sa to volá, a jemne poškodený meniskus. Ale už je to už je okay. To skoro OK. Uvidíme, keď bude skin, keď nájdem voľakú adoptovanú mamu, tak ja by som išiel bez problémov. Veľmi rád by som išiel. Len je problém to, že s kým. V rodine nikto taký? Nie. V rodine teta by neišla. Tá je taká, že ona nie. Ona by išla veriť, ale nie do televízora. A jediné, že by išiel bratranec, ten by išiel veľmi rád, len tomu zase robota mi to boli. Lebo oni mu nedajú voľno, len tak on musí mať voľaký dôvod, že buď nezdravý, alebo tak. Ja to sledujem stále, mňa neodradilo to, že som vyrabil, ja som to nepozeral z dôvodu, že ja tam idem, ja som to pozeral, pretože ma to baví a zistovanie nových receptov a zaujímavých receptov je to, čo ma tam práve baví. A jak tam boli tie dve sestry, tak podľa mňa oni varili dobre, aj keď im sem tam nevyšlo a mali hlavne zaujímavý nápad recept. Je to také uvoľnenejšie, také, že nemusím sa báť voľačov, že nestýnem a tak, ale chyba mi to jednoznačne. Stresy. Tak s nima to je tak, že z Myšku sa navštevujeme, lebo zostali sme dobrí kamaráti, aspoň si myslím. A tak chodí ona k nám, aj my k nej, ideme tam na víkend alebo tak a je tam vždycky sranda. No a čo s Peťom? Niektorí si mysleli, že máte k sebe blízko, aká je pravda? No tak s Peťou, tak to bol taký ozaj, že mal som ružové okuliare aj ona a to bolo také, že ozaj len tú chvíľu, jak sme boli tu a potom to nejako upadlo. No ona teraz má frajera, nemá, nevieš? Teraz ako to je s ňou, tak neviem, moc som sa do toho nezistoval, nehrnul som sa do toho, tak pre všetky ženy som voľný.